telefónnej linke mám Stana Gelatku, ak vám pripomeniem tým, ktorí nevedia. Stano naposledy súťažil, ak si dobre pamätám, v roku 2005. Tak nejak. Tak. Boli to majstrovstvá Slovenska, skončil si na druhom mieste v kategórii do 80 kg, zvíťazil vtedy Peťo Kokoška a s odstupom 8 rokov sa opäť Stano vracia na súťažné pódium. Ale nie na Slovensku, ale v Anglicku, takže Stano, zdravím ťa. Pekný večer, prajem. Tak poďme rozprávať o tom, čo robil Gelátka tých 8 rokov. Kvôli tomu, že my sme sa stretávali tak sporadicky sem tam, keď bol priestor a čas, keď ty si prišiel na Slovensko, alebo ja som prišiel do Anglicka. Ale poľa správe ľuďom na Slovensku, kto je Gelátka, ako sa má Gelátka a kde sa to vlastne chystáš na akú súťaž? No tak vlastne po tejto súťaži krátko odcestovali sme za prácou spolu s priateľkou do Anglicka, kde už tu trávime 8 rok. Cvičil som stále, neprestali sme cvičiť, stále som sa tomu venoval, bolo to také tréningy, by som povedal stále, ako keby som sa pripravoval, nikdy som nemal tréningy nejaké vlastne, pretože stále to bolo také, jak na 100%, no nikdy to nevyšlo peniažne, alebo časovo, no ale teraz žiadne rozhodla, ideme to skúsiť, tak pripravoval som sa na súťaž teraz, ktorá sa uskutoční zajtra po hodine. Je to Star of Tomorrow sa to volá. Ja iba pripomnem, že to je kvalifikácia na British Championship. Áno, ktorý bude na budúci rok. No tak som sa kvalifikoval, chcel by som to ešte skúsiť na tom British Final. Uvidíme, čo to bude zajtra. Tak mňa zaujíma forma, mňa nezaujíma to, že čo chceš dosiahnuť. Poďme hovoriť o forme, kvôli tomu, že naposledy si súťažil v kategórii do 80 kg. Koľko máš aktuálne dnes? Dnes ráno som navážil 88. To je skráno. A ako vyzerá forma? Pochvál sa. Forma vyzerá na môj pohľad je vynikajúca. Nikdy som ešte takú formu nemal. Môžem povedať, že som momentálne teraz v tejto chvíli v životnej forme. Ja som videl nejaké video na Facebooku, myslím, že Žaneta, žena tvoja, partnerka tvoja, to je manželka, nie? No, ešte nie. Ale však si sa... Stále priateľka. No, ale v lete si mi tvrdil, že sa budeš v jesení ženiť, takže ty si ma oklamal. No, v 2014 roku. 2014, aha, takže zle som počul. Takže Žaneta vyložila na Facebook video, kde si cvičil ruky, ja som pozeral, tie ruky sú obrovské, boli aj separované. Takže zrejme takto vyzerajú aj nohy, chrbát, takto vyzerá asi celý Gelátka, tak? Tak nie. Veľmi som spokojný. Toto formu, čo som pripravoval, ma nakoniec ma pripravovala Wendy McGrady, ktorá je profesionálna a je BB Pro. Pod jej dohľadom a patričným dohľadom aj Martina Kleistroma, ktorý je zase tiež aj BB Pro Open kategórii. Takže oni dvaja na mňa dohľadávali, čo sa týka diety, suplementov, cvičenia, tisíto veci, takže im veľmi pekne ďakujem a zvlášť Wendy, lebo tá urobila kus práce so mnou, mala trpezlivosť. Práve som forma vyzerala veľmi dobre, dúfam, že sa to zajtra neskazí. Vieš niečo o superoch? Koľko vás bude v kategórii? Máš nejaké informácie vôbec? Teraz, ako sme boli v tom do gyme, keď sme tam boli, tak som sa zhováral s jedným, ktorý tiež momentálne zajtra bude súťažiť. Neviem, koľko budú v mojej kategórii, ale celkový počet súťažiacich má byť 150 účastníkov. Čiže to je, na kvalifikáciu to je veľa. Ako to vyzerá so vstupenkami? Lebo viem, že mali prísť vaši do Anglicka sa na teba pozrieť a bol tam problém so vstupenkami. Vyriešilo sa to nejako? No, nejak sa to nevyriešilo zatiaľ. Čakáme tak, že vlastne sú tu, majú prísť zajtra, ale vstupenky nemáme. Tak dúfame, že nejak sa dostaneme medzi. Bolo nám povedané vlastne, že tie prvé kategórie, ktoré skončia, pôjdu domov, a vlastne tie miesta sa uvoľnia a budú naďalej predávať tie vstupenky. Že neviem, akým systémom oni to chcú robiť, ale nie sú vstupenky, ale každopádne prídu. Dúfam, že ich dostaneme dne nejak. Tak držím prst, nech sa zadarí kvôli tomu, že potrebujeme nejaké informácie, potrebujeme fotky, potrebujeme video. Čiže ano. Neviem, ako to vyzerá tam na tej regionálnej súťaži. Bude možné tam fotiť a točiť? Alebo vôbec budete tam fotiť a točiť? Povedali nám, pýtali sme sa, alebo je to vravili, sa nemôže točiť, nie, ale že fotiť sa bude dať. Takže máme aj fotoaparát máme taký poloprofesionálny, tak dúfam, že nejaké pekné fotky budú robiť. No, dúfam, že vyjdu okamžite poslať ku mne do mailu z toho dôvodu, že ja už budem na ceste do Maroka, ale vlastne keď prídem do Marakešu, tak budem to vedieť spracovať. Spomenul som Maroko, Marakeš. Videl si, ako dopadla súťaž v Poprade?
Poprade áno. Brat ma informoval, ktorý teraz vlastne prišiel dnes, či včera prišli, tak ma informoval, že v Poprade bol, lebo bol s Jarom Šenvizdenom, boli pozerať tú súťaž, takže hovorí, že bolo celkom pekne. Mm-hmm, ale súťažilo malo súťažiaci v kategórii. Malo, že, no. Do 85 piati, no do 85 takisto piati a v podstate z desiatich váhovkárov boli piati nominovaní na svet. Ty si neuvažil nad tým, že by si sa vrátil na Slovensko a ukázal formu, povedzme, budúci rok? My sme sa takto rozprávali, ak by táto súťaž dopadla dobre, uh-huh. Že by bolo, že mal by som šancu, lebo fakt tých 8 rokov som nestal na pódiu, takže neviem, čo to bude. Ak by to dobre dopadlo, tak sme uvažovali, že by sme v máji prišli na Mozolány Classic. To by bolo skvelé. No. Súťažiť predpokladám. Mal by som tam nejaký čas, vlastne teraz by som mohol oddychnúť nejaký mesiac, dva a od januára znova pripraviť na tú majovú súťaž na ten Mozolány Classic. Páči sa mi tvoje plány. Ja iba pripomeniem, že ty si Popračan, tak? Áno. Takže východňar, ktorý sa zase uplatnil v Amerike. V Anglicku, pardon. Hovoril som pred chvíľočkou s Lukášom, hovoril som pred chvíľočkou s Karolinou Bodkovou, s Michalom Urbanom, všetko sú to Slováci, ktorí súťažili na British Championship. Ty si mal možnosť sledovať túto súťaž? Videl som fotky z internetu, lebo ja som sa zúčastnil, boli sme pozrieť a pozbudiť nášho toho priateľa, kamaráta Martina Klesroma, boli sme v Prahe na Evo Sprague pozrieť na tú pro. Ja som zabudol, že my sme sa tam stretli, presne. My sme tak sme sa stretli, no, takže ja som len videl len fotky, čo boli na internete, čo vyložili, ale osobne som ich nevidel takto. No, tak ja verím, že na budúci rok bude súťaž medzi nimi. Na UKBFF British Championships. My pevne verím, nebudeme chýbať, to znamená, že budeme mapovať nielen Slovákov, ktorí súťažia na Slovensku a na medzinárodnej scéne tej našej, ale budeme sledovať aj Slovákov, ktorí súťažia v Anglicku. Stále držím prsty a verím, že formu vyladíš, že ju nepokazíš a budeme rozprávať, keď sa vrátim z Marakešu, klamem, až keď sa vrátim z Petrohradu z toho dôvodu, že v podstate ja v noci prídem z Maroka a hneď ráno letím do Petrohradu. Takže ozviem sa ten nasledujúci týždeň, niekedy v stredu, štvrtok, budem čakať na tie fotografie, nepokaz formu a držím prsty, nech sa darí. Dobre, veľmi pekne ďakujem. Pozdravujem všetkých, najmä slávu za Slovensko.